Telefón je prístroj, ktorý ľudí spája dennodenne s každým miestom na svete. Na porúdzi je nám od mája do mája, pritom o ňom možno vôbec neviete, že telefón ten nie je na hranie. A je len na telefonovanie. Haló. Keď chceš volať, musíš poznať správne číslo, inak môžeš každý hovor pokaziť. Keď to nevieš a chceš, aby ti to vyšlo, tak si nechaj od skúsených poradiť. Veď telefón, ten nie je na hranie. Veď telefón, ten nie je na hranie. A je len na telefonovanie. Neobsadzuj nikdy dlho žiadne linky, možno práve volá niekto o pomoc. V telefóne nie je čas na somarinky, telefón má slúžiť všetkým v deň i noc. Veď telefón, ten nie je na hranie. Telefón, ten nie je na hranie. A je len